Vedela si, že najčastejšia chyba v bezlepkovom pečení vzniká ešte predtým, než zapneš rúru? Som Peťa, profesionálna bezlepková šéf-cukrárka a ja ťa vítam pri prvom videu zo série Základy bezlepkového kysnutého cesta, kde ti ukážem základy tak, aby si doma vedela piecť bezlepkovo s väčšou istotou. Najčastejšia chyba, ktorú robia začiatočníci, je, že od bezlepkového kysnutého cesta čakajú, že sa bude správať ako pšeničné. Ja viem, čakala si niečo revolučné, ale tak ako banálne to znie, tak je to dôležité, pretože nemôžeme porovnávať jablka s hruškami. Každé je iné a jedinečné. Bezlepkové kysnuté cesto potrebuje viac vecí ako to pšeničné, aby bol výsledok rovnako mäkký. Potrebuje inú hydratáciu, iné suroviny a hlavne iné očakávanie od nás. Možno mu kysnutie bude trvať dlhšie a možno kratšie, možno bude vyzerať inak. A to je všetko v poriadku. Ak si už čo to s lepkom napiekla, príjmi fakt, že sa opäť učíš od nuly. Veď celý život sa učíme nové veci. Takže zastav sa, nadýchni sa, nastav si otvorenú myseľ a prestaň porovnávať svoje bezlepkové cesto s tým, čo nie je. Ušetríš si kopu frustrácie. Napíš mi dolu do komentára, čo si o to myslíš a vidíme sa pri ďalšom videu.